Čaute sunťáci, dneska si spravíme také kratučké video, ktoré zvyčajne nerobím, také že unboxing, ale je to špeciálna príležitosť, kedy Suunto vlastne vydalo túto limitovanú edíciu Suunto Vertical 2 Titanium ku svojmu 90. výročiu. Dnes mi dorazil balíček od Suunta, tak to vyzerá, takže poďme sa spolu na to pozrieť, čo tam všetko vnútri nás čaká. Takže je takto krásne balenie. No a vo vnútri sa nachádzajú vlastne tri veci. Takýto pamätný predmet, magnetka, predpokladám, že to je. Hej, pozrieme sa za chvíľočku. Potom kompas MC2, globálny kompas, ktorý má medzi nami hodnotu skoro 100 €, takže žiadna maličkosť. No a teda samotné hodinky Suunto Vertical 2 Titanium Limited Edition v takejto oranžovej farbe. Takže pekne po poriadku. Pozrieme, začneme z toho najmenšieho, alebo od toho najmenšieho, čo je vo vnútri. Takže takýto pekný, je tá magnetka, ako vidíte, magnetický kompas, ktorý sa takto dá vlastne pretáčať a viete, ukážem vám to, aby ste to videli. Čiže sú tam rôzne, teda outdoorové segmenty, rôzne prostredia, ktoré si môžete navoliť. Také milé, hej. Také milé, to je takto, pardon, to bolo dole hlavu. Potom tu máme teda tento samotný kompas MC2 Global, no teda to ja si priznám sa vám, už je to nejaký ten piatok, čo som nerobil s kompasom, takže uvidíme, ako toto dopadne. Či s tým ešte budeme vedieť robiť. Naposledy, keď som si robil kapitánske skúšky na loď, som sa venoval kompasu, odvtedy veľmi ani nie. Spoliehame sa na tie najnovšie výdobytky technológií a navigácie, takže no dobre. Takže uvidíme, že čo z toho vznikne. Dobre, neviem to odbaliť, takže no dobre. OK, a z tejto strany. Takže kompas. Takže takto kompas, tam sa nachádza v podstate takéto niečo, áno. Kompas, je tam zrkadielko, pekná vecička, budem sa s tým musieť pohrať trošku. Ešte tam máme niečo. Ešte sme tu niečo našli. Tu sú nejaké náhradné diely, samozrejme manuál, ten si bude treba preštudovať. No a takáto šnúročka, ktorou si vieme ten kompas pripevniť. No a asi to, čo nás, alebo teda mňa najviac zaujíma, aj keď teda vidíte, vertikály mám na rukách, ako inak by to bolo, tak sú to tieto hodinky. Takže krásne balenie. Vo vnútri je takáto história vlastne. A celý ten box je asi pravdepodobne robený v tom zmysle, že chce ukázať, odkiaľ tá firma alebo ako začala a kde skončila, celý ten prierez, čiže v tom 1936 začali vyrábať, alebo prišli s prvým kompasom na navigáciu v teréne, preto asi aj prikladajú nám ten kompas a vlastne až po súčasnosť, kedy v roku 2026 vyšla táto limitovaná edícia a chcú ukázať asi ten rozdiel priepasný, kam sa za 90 rokov aj ten svet navigačný posunul, takže veľmi, veľmi pekné. No a teraz už samotné hodinky. Áno. Takže tu sú hodinky. Tu máme v krabičke samozrejme všetky návody, ktoré treba. Predpokladám, že toto bude nabíjačka. Áno, štandardná nabíjačka pre vertikália Race 2. Áno. Potom v balení sú taktiež vlastne dva remienky. Klasický čierny silikónový remienok a teda tento veľmi príjemný nylónový remienok. On je úplne iný, veľmi jemný, troška hrubší ako ten, čo momentálne mám na sebe s tým brandingom. Takže veľmi sa teším na takýto remienok. Trošku mi pripomína tie garminacké remienky, priznám sa, čo je super, lebo to sú dobré remienky, takže to nebereme ako výčitku, ale skôr ako benefit. No a tu sú samotné
hodinky. Áno, takto vyzerajú. Ja ich ešte potom zoberiem von a ukážem vám, ako to vyzerá, keď to je na ruke, na dennom svetle, ale teda veľmi pekné. Teším sa, kedy ich nakopnem, takže vidíme sa čoskoro vonku. Takže takto vyzerajú tie hodinky na dennom svetle, aby ste vedeli tie farby pekne. Tá oranžová je taká svetlejšia reálne, ale podľa mňa všetko spolu hrá. Tu máme svetielko, takže ideme testovať. A už testujeme. Nové mašinky museli do terénu. Paradička. Takže ako ste mohli vidieť, hodinky vyzerajú aj na svetle perfektne a už ich mám teda na sebe. Tieto teraz dám na chvíľočku bokom, tie si odpočinú a budeme testovať. Takže vidíme sa už čoskoro pri mojom videu, kde si povieme viac o tréningu a hlavne o tom, ako si nastavíte intervalové tréningy a aké všetky možnosti máme nastavenia intervalových tréningov. Takže už čoskoro verím, že tento týždeň je to vonku. Majte sa.